Jarná očistá tela bez hladovky. Predstavíme si ďalšie mikulášske kluby seniorov. Skryté nástrahy sociálnych sietí. Začalo sa pôstne obdobie. Športová časť bude zameraná na volejbal. Milí naši diváci, vítajte pri televíznych obrazovkách. Moji kolegovia počas uplynulých dní pracovali, aby sme vám opäť priniesli zaujímavé a pútavé reportáže z diania v meste Liptovský Mikuláš. Práve začíname. Zima nás vyčerpala, mnohí ľudia si prešli chrípkou či iným ochorením a aj preto sa cítime oslabení. Ako si pomôcť a pripraviť telo na jar tak, aby sme mali dostatok energie? Obdobie pred príchodom jary je najvhodnejšie na očistu organizmu. Mnoho ľudí prekonalo chrípku, následkom čoho ostal organizmus oslabený alebo zahlienený. Liečba antibiotikami či medikamentmi z lekárne zaťažuje nielen našu peňaženku, ale aj pečeň. A pritom nám príroda ponúka oveľa lepšie a lacnejšie lieky. Šípky, róza canina, po latinsky sú perfektné, obsahujú veľa železa, zinku, selénu. A keď budete piť šípkový čaj dlhšiu dobu, tak aspoň 2-3 týždne, určite vás všetko obíde. Ďalšia rastlinka je rakitník rešetliakovitý, to znamená Rhamnoides hypophae. Tento rakitník je vyslovene tiež na imunitu. Dá sa povedať, že konkuruje šípkam, ale šípky sú pre nás možná také domáckejšie, ale rakitník je tiež super. Veľkú úlohu na tom, ako sa cítime, zohrávajú vitamíny a energia. V kvalitnej strave môžeme vitamíny aj s energiou príjmať tak, aby nám ich zásoba vystačila na celý deň. V tom zimnom období naše telo ten potrebný príjem živín dostáva v obmedzenom množstve. Je to z toho dôvodu, že jeme častejšie a príliš ťažké jedlá, ktoré náš organizmus teraz nedokáže zvládnuť. Preto pri prechode na to jarné obdobie je potreba zmeniť svoje stravovacie návyky. V prvom rade by sme mali začať od zmenšovania porcií. V praxi to vlastne znamená, že by sme mali jesť častejšie, menšie porcie a v nejakých tých pravidelných intervaloch, čiže minimálne 5 krát do dňa. Takisto by sme zo svojej stravy mali vylúčiť ťažké mäsité jedlá a nahradiť dusenným hydinovým a kuracím mäsom, ktoré môžeme kľudne konzumovať s prílohou ako je ryža, kuskus, bulgur. Takisto je potrebné zaradiť už vo väčšej miere do svojej jedálnička zdravé zeleninové šaláty, ktoré kľudne môžeme konzumovať s nejakým dressingom. A čo vy, Liptáci, zásobujete sa vitamínmi? Vitamíny kupujem, ale vo forme ovocia, zeleniny a tak. Čiže umelé vitamíny nie. Čaje, lebo nič si nedopestujem už. Takže všetko kupujem. A imunita žiadna. Lebo už mám vek, už mám choroby. Nič nepoužívam takéto veci. V neposlednom rade by ste okrem kvalitnej stravy a príjmu vitamínov nemali zabudnúť ani na oddych. Dopriať si aspoň 8 hodín spánku a pozitívne sa naladiť. Mnohokrát za našu vyčerpanosť a choroby môže práve naša psychika. Pre televíziu Liptov Zuzana Mikušová. V predchádzajúcich spravodajských reláciách sme navštívili 6 klubov seniorov. V nasledujúcich minútach si predstavíme ďalšie 4 kluby a prezradíme aj ich aktivity. Dnešné putovanie po kluboch seniorov začneme v Demenovej. Ich klub má aktuálne 112 členov. Máme bohatý plán práce, najbližšie a apríli budeme mať divadelné predstavenie, ktoré odohrá Ochotnícke divadlo Lubela. Potom pripravujeme ďalšie akcie. Opekačku budeme mať, guláš budeme mať, pripravujeme veľkú akciu rekreáciu v Bojniciach, kde momentálne máme prihlásených 50 členov, čiže na to sa veľmi tešíme. Medzi tým ešte chceme urobiť nejaký výlet s tematickým zameraním.
Okrem toho pripravujú demenovskí seniori rôzne prednáškové akcie, cvičenie pre seniorov a nechýbajú ani brigády. Klub seniorov v Ploštíne má 65 členov, ktorí sú tiež aktívni počas celého roka. Začali sme výstavou fotografií v našom klube starých fotografií, kde sme si pospomínali na naše školské roky. V apríli budeme ďalej brigádovať už v našej mestskej časti. Staráme sa o pomníky prvej, druhej svetovej vojny. Veľmi dobre spolupracujeme s VPS-kou, ktorí nám vždy donesú džochy, do ktorých potom tú trávu a odpad dávame. No v júni bude Medzinárodný deň detí. To pomáhame zase nášmu občianskému klubu pri tejto akcii. No potom bude Mikulášska pohoda, každoročne u nás v Ploštíne. To zase ako seniori všetko vyupratujeme pri Urbárskom dome, skalky počistíme, aby sa ľuďom, čo prídu na Mikulášsku pohodu, u nás páčilo. Organizujeme každoročne výlet, teraz sme si naplánovali do Betliara. Ploštínski seniori pravidelne navštevujú divadlá, filmové predstavenia a nechýbajú ani prechádzky v prírode. V Liptovskej Ondrašove majú v klube seniorov 96 členov. Vlani oslávili 10. výročie od založenia klubu. Teraz budeme mať také variácie veľkonočné, prípravu na veľkú noc, malovanie vajíček a podobne. No potom Deň Matiek bude po Veľkej noci. V júni, to sa už teraz tešíme, na športové hry na ihrisku, kde budeme mať takú súťaž športovú. Budeme tam mať aj členskú schôdzu v prírode a potom budem variť guláš, to každý rok už niekoľko rokov. No v júli už potom, to je také menej klubové dni, mávame 2-krát v týždni, v lete už len 1-krát budeme mať. No a vtedy sa už venujeme vnúčatám, prírode, hubárčeniu, zber liečivých rastlín. Posledný klub, ktorý vám dnes predstavíme, je klub seniorov Iľanovo. Majú 58 členov a práve v tento rok oslavujú 20. výročie svojho vzniku. A na čo všetko sa môžu tešiť? Môžu sa tešiť v prvom rade na tie oslavy. Chceme to dôstojne osláviť. Každý rok poriadame brigády, Ilanovskú dolinu čistíme, takisto mestskú časť v Ilanove čistíme, dávame do poriadku. V apríli chceme ísť do Spišskej Novej Vsi na divadlo. Ilanovskí seniori sa pravidelne zúčastňujú aj podujatí, ktoré pripravuje mesto. Máme krúžok, spevokol, kde pravidelne naše žienky nacvičujú pod vedením nášho člena pána Cajsa a všetky, či už oslavy alebo také iné podujatia sa bez nich proste nemôžu zaobísť. Najbližšie sa tešíme na oslavy oslobodenia, kde sa zúčastníme aj v meste, aj u nás v Ilanove. Je pochopiteľné, že na toto všetko nám sponzorsky, ak to tak môžem nazvať, prispievajú aj vedenie mesta, za čo im chcem poďakovať. Ako ste mohli počuť a vidieť, mikulášske kluby seniorov aktívne pracujú celý rok a zúčastňujú sa mnohých akcií v meste. Pri tých najdôležitejších nebude chýbať ani vaša televízia. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Sociálne siete majú okrem výhod aj veľké množstvo nevýhod a rizik spojených s používaním sociálnych sietí. Viac už v nasledujúcich minútach. Sociálne siete a vyhľadávače nám poskytujú užitočné a obľúbené služby zadarmo. Odmenou pre týchto gigantov sú informácie, ktoré o nás pri používaní týchto služieb nazbierajú. Čo všetko však vedia vyhodnotiť zo správania nás, používateľov internetu? Okrem základných informácií ako naša IP adresa, typ zariadenia, internetový prehliadač alebo aplikácia, či naša poloha a s ňou súvisiace navštívené miesta, sú to aj informácie o našich záľubách, politických záujmoch, nákupoch, spôsoboch rozhodovania sa pri nákupe, našej kontakty, jedinečný reklamný identifikátor a ďaleko viac. Poskytovatelia našich obľúbených služieb na svojich stránkach deklarujú, že dáta, ktoré o nás zhromažďujú, sú anonymné a nemôžu byť zneužité. Do akej miery im chceme dôverovať, už je na každom z nás.
Priemerný človek strávi denne 1 hodinu aj 40 minút neustálým pobytom vo virtuálnom priestore. Ako sú na tom Mikulášania? 10 hodín. Asi. Takých 8. Hodinu? 3 hodiny povedzme. Ja veľmi málo. Nemám na to čas. Hodinku. Možno 2 hodiny dokopy. Ako vieme sledovanie obmedziť či úplne eliminovať? Úplná istota je podľa všetkého zabezpečená len vtedy, keď sme sa nikdy v podobnej službe nezaregistrovali a zavreli sa do jaskyne. V nastaveniach prehliadačov aplikácií či samotných služieb nájdeme možnosti, pomocou ktorých vieme úroveň sledovania a poskytované informácie do určitej miery manažovať. Pokiaľ nám na našom súkromí záleží, je rozhodne na mieste v tomto prípade požiadať o pomoc odborníka. Do akej miery nám sociálne siete zasahujú do života je len na nás. Veková hranica pri sociálnych sieťach je pevne stanovená, je to 13 rokov. Zo skúsenosti ale môžem povedať, že máme deti, ktoré nemajú 13 rokov a majú svoje profily na sociálnych sieťach. Buď oklamú vekom, alebo im profil otvorí starší súrodenec, niekedy dokonca rodič. Je ale dôležité povedať, že táto veková hranica je veľmi, veľmi dôležitá, má svoj význam. Sociálne siete sú super vetička, ale majú aj svoje ale. Pre televíziu Liptov Milota Nahálková. Fašiangy a veselíce sú za nami a pred nami 40-dňové obdobie pôstu. My sme sa pozreli na to, ako sa pôstilo kedysi, čo robiť počas pôstu dnes a aj na to, aký je pôst v iných krajinách. Obdobie veselíc, plesov, fašiangov a bohato prestretých stolov sa končí a nastupuje obdobie pôstu. Pôstne obdobie začína Popolcovou stredou, končí na Bielu sobotu. Trvá 40 dní, keď nerátame nedele. Toto číslo 40 je odvodené zo Svätého písma z Biblie, čo znamená prípravu alebo istú zmenu. Pán Ježiš sa 40 dní pripravoval na púšti na svoje verejné účinkovanie. Takisto Izraeliti 40 rokov putovali z egyptského otroctva do zasnúbenej zeme. V minulosti sa pôst dodržiaval striktnejšie. Ľudia verili, že keď prejdú očistou tela a mysle, priblížia sa k Bohu. Čo robili naši predkovia počas 40-dňového pôstu? Keď začínal pôst na Popolcovú stredu, gazdine sa snažili poumývať všetok riad tak, aby nebolo po tých mastných jedlách, ktoré sa varili počas fašianok, aby boli čisté, zbavené tejto masnoty. Dokonca v niektorých domácnostiach robili aj tak, že tie hrnce, kde sa varili mäsité jedlá predtým, sa odložili na policu a varilo sa v hlinených nádobách. A čo robíte počas pôstu vy? Jedla sa stránim takého mäsitého a oddychujem. No nie jem mäso, jem také cestoviny alebo tak vodačo. Čo sa týka pôstu, tak nedodržiavam. Jem to, čo mám rada a čo je pre mňa zdravé. 40-dňový pôst nie je len slovenskou záležitosťou, ale uznávajú ho aj iné národy. Ako a čo sa jedáva počas pôstu pred Veľkou nocou v Taliansku? My v Taliansku viac menej sme boli zvyknutí ten Veľký piatok držať pôst, ale musím aj povedať to, že v hoteli, kde som pracoval celý rok, podstatné piatok sa nejedával mäso, ale ryby napríklad sa ponúkalo. Preto skúsme na chvíľu spomaliť a prežiť toto pôstne obdobie v pokojnom kruhu rodiny. Pre televíziu Liptov Zuzana Mikušová. Najstaršia slovenská verejná knižnica v Liptovskom Mikuláši má už 188 rokov. Nám sa podarilo zistiť, čo to aj o najstaršej knihe, ktorá sa tu nachádza. Najstaršou knihou v našej knižnici je knižka Dobruvo slovo Slovákom súcim na slovo, ktorú napísal Michal Miloslav Hodža a bola vydaná nákladom Tatrína v roku 1847. Že je naozaj veľmi zaujímavá, lebo okrem iného je zaujímavé to, že je najstaršia, že je to kniha človeka, ktorý bol úzko spätý s Liptovským Mikulášom a s celým tým obrodným procesom, ktorý práve v Liptovskom Svetom Mikuláši prebiehal. Ale keď si tou knižkou listujete, tak zistíte, že prechádzala
Aj keď stále v knižnici rôznymi majiteľmi, podľa toho, aké značky tu tí majitelia zanechali, či už to bola pečiatka, alebo čiarový kód, alebo perom napísané prírastkové číslo. Táto kniha je naozaj skvostom Liptovskej knižnice. Ukrýva v sebe kus histórie nielen samotnej knihy, mesta Liptovský Mikuláš, ale zároveň aj samotnej knižnice. Mesto Liptovský Mikuláš sa už po 5-krát zapojí do kampane Do práce na bicykli, ktorej cieľom je podporiť rozvoj nemotorovej, predovšetkým cyklistickej dopravy. Do kampane Do práce na bicykli 2019 sa ľudia už môžu hlásiť na internetovej stránke dopracenabicykli.eu, kde si môžu registrovať svoje tímy. Minulý rok sme mali 110 tímov a takmer 400 účastníkov. Kampaň bude prebiehať v mesiaci maj, tak ako každý rok. A v rámci mesta budeme pripravovať aj sprievodné podujatia k tejto kampani. Ako už býva zvykom, hodnotiť sa budú rôzne kategórie, napríklad počet najazdených kilometrov do práce jednotlivých tímov, najaktívnejší jednotlivci a súťažiť sa bude aj v kategórii najaktívnejšia samospráva. Nasledujúce minúty budú patriť volejbalu. V stredu 13. marca sa v telocvični základnej školy Janka Kráľa uskutočnilo okresné kolo vo volejbale žiačok základných škôl. Finálového turnaja okresného kola sa zúčastnili 3 základné školy. V konečnom poradí na 3. mieste skončili dievčatá zo základnej školy Márie Rázusovej Martákovej. Druhé miesto si vybojovali mladé volejbalistky zo základnej školy Miloslava Janošku. A prvenstvo putuje do Liptovského Hrádku. Tešia sa z neho volejbalistky zo základnej školy Hradná. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Milí diváci, sme veľmi radi, že aj vy ste spolutvorcami našej relácie. Námety na reportáže nám totiž do redakcie televízie posielate. Liptovské noviny aj na budúce budú pripravené o vás, s vami, pre vás. Majte sa pekne. Dovidenia.